všetci 5 fajčiť v aute. Vonku bola zima. Vonku bol... Takže. Ideš. A ty vieš, počkaj, ja vidím, že ty vieš napodobňovať auta. Tak urob... Stovku vieš. Tak urob 1203. 1203. Daj. Poďme ďalej. Daj. Bavorák. Áno. To je Bavorák 300. Daj Bavorák 500. Áno. Bavorák 700. 730. 730. Áno. Teraz daj Porsche. Lamborghini. Prečo tak? Lebo mám svetla vypnuté. Ja dole, to ste vyklapače svetla. Áno. Potom je tam ešte Ikarus. Ikarus. To je taká neistá tvár. Áno. To je harmonikový. Ten harmonikový má... Ten je inak? Ten je to isté, akurát má ten náves, vieš? No viem, ale ako vyzerá. Takisto? Áno. On je niečo dlhší. On je niečo dlhší. Potom je tam Liaska? ešte... Lias. Ktorý myslíš? Tento? Áno, to je on. Tatra 815. A potom je tam ešte 100 MBčka. To je čo? A išli ste tímkovým favoritom, či čím? No všetci 5 sme fajčili, bolo to v zime. Čiže samozrejme všetci 5 fajčia, jedna končí, vplevaš druhú, druhá končí a takéto fajčíš. Bola zima, čiže okno nemôžeš otvoriť, lebo zomrieš od mrazu. Ale to bolo lacné. A zrazu Čiže vy ste mali, prvý ste mali dymové sklá. No však dočkaj. Vieš, A teraz sú ideme... tie fólie, vieš? Efekty. Efekty, vy ste už vtedy mali. Ideme smerom na Poprad. Keby ste baterky dali, vieš, nové diskotéka. Bracho Ivan šoferovala. A my vzadu už traja, tam bolo ešte basa, že... Kde sme? Počkaj, pozriem sa. A Ivan hovorí, prestaňte fajčiť, debili, uvidíte po pravej strane Tatry. Áno. Takže to bol favorit. No. Zabudol povedať, že sme tam sedeli zadu traja a za nami boli ešte 2 bedne, bubny, basa, gitarové kombo. Áno. A predstav si to, ako je to možné. Zázrak. To bol zázračný favorit. Dodnes chodí púť po tej vašej ceste. A chodí chýr o tom slávnom favorite, áno. ktorý dodnes je, ja som ho videl som tatka tvojho. Vždy sa zdravím, lebo ten favorit má naozaj patinu, ten ja poznám dosť dobre. Koľko ste tam skončili na tej líre? Nebol tam poradie, ale my sme mali pocit, Všetci že sme boli tam najlepší. skončili. Všetci. Je to áno. Sme zahrali a preč. A domov. A všetci domov. Nevyhrali sme, vyhrala Katka Hasprova vtedy, myslím. A bolo to, my boli strašne naštvatí. Takže išlo to východniarské auto z Bratislavy domov. Okná všetky 4 otvorené, ešte ako fóre. A strašne sme kričali veľké vulgarizmy voči hlavnému mestu. Tak dal sme nevyhrali. No a keď ste boli spolu v kapele, čo boli také tie pesničky vlastne vaše známe? No, boli? Boli určite, ale... Môj kamoš celkom? Nie. Neviem. Ale určite z toho obdobia bola pesnička, ktorá bola prvýkrát klip. Spáva sám, pretože problém má. Vieš? To tá líro. No však poď to zahrať. Poď. Nie, nech to zahrá. No, poď, sadaj. Ty si zober mikrofón. Tu máš mikrofón. Vieš zahrať môjho kamoša? Či tvojho kamoša? Intro, počkaj. Teraz je intro. Vydrž, to je umenie. Si taký introvert trošku. Môj kamoš spáva sám, pretože problém má. A nechajte ho v trápení, možno sa raz ožení. Vieš druslov? No, sač, ako ukážka. S týmto... Sme boli na Bratislavskej líre. S týmto ste nevyhrali. Ja som sa tiež čudoval. Marian ten bol hotový, toto dodnes poznačil. Ja by som dala prvé miesto. Ale ešte si nezaspieval refrén, pretože si nezaspieval refrén. Tam sa to ukáže. Daj, jak to ide? Spáva sám. Malo to refrén? Je mi ťa ľúto. Príroda to občas urobí kruto. A tak kamoš nezostal v posteli a strávil prekrásnu noc v moteli. To bolo tak ti treba... Si v telke. No. A strávil noc v moteli. A potom sa oženil. A tá pesnička vlastne mala takú dohru, že ten text vlastne bol o tom, že ten kamoš si nevedel nájsť priateľku, tak vlastne vyriešil to po svojom a šiel niekam. A tam Za srdcom svojím.
Ďalšia pieseň, ktorá bola od Peťa Náďa, Kristýnka iba spí. Tak majster, poprosím. Čo ste hrali od Náďa Kristýnku? Peťo nemá do čoho píchnuť, tak nás poprosil. Ja som ti to pred chvíľkou pohovoril, že sme počúvli a múdrejších a šikovnejších a vybrali sme si nejaký hit. Ako to celý svet robí, že nájde si nejaký hit a potom človek zistí, že je to Roy Orbison alebo Elton John alebo Peter Nať. Snáď Kristýnka by mala dnes O 2 roky dlhšie nohy. Keby bola vtedy záchranka letecká, možno by ju zachránili Jej vlohy, ako visela tam prichytená v korunách a už aj v eurách. Nikto nezachytí prúdky pokles Tejto relácie v tejto chvíli nevadí. Minule som ten klip videl, na internete som si to pozrel, no ale nie tak sme vyzerali ty. Mali sme producenta Henryho Tóta, hovorí chlapci, kožené gate. Dali sme ich kožené gate a už sme ich nevedeli dať asi 2 dní dole potom. Mali sme si kožené gate, nahrali sme klip a potom sme z tých kožených gatiach chodili ešte týždeň, lebo sa to nedalo dať dole. Bolo to ináč veľmi fajn, lebo Igor tedy si bol taký o niečo štíhlejší ešte. O niečo iba. Neukazuj to, čo si v šatni ukazoval. Ďalej, čo? Aká bola pesnička ešte potom? To môže byť čokoľvek. Yesterday. Ukážem ti jeden klavírový vtip. Chceš vidieť ten vtip? No. Ale potles, povedz, nech daj. Ja aj potles. Fuck. No ty? Sa bola moja obľúbená pesnička. Volá sa Sa. Japonský. Sa keď mohol tako sa. Sa milujú. Si sľubujú. Vietor, že fúka a voňavá tráva, co bude muka, len sľub už pláva. Sa milujú, si sľubujú. A tak ďalej. Sí, signore, sí. Kedykoľvek to musíš dokončiť, lebo potom to ostane tak v priestore, ako niektoré debaty. Tak to nejako dokončí. Tak to nejako musíme dokončiť, lebo teraz prichádza jazz. Spomen si na tú pesničku ešte jednu, čo sme spievali, niekedy spolu sme to hrávali. Počkaj, to je kostol toto už. Ktorú chceš. Aleluja. Went on to this song, went out to dig it, went out to the love. To je naše? To je dobré toto. Went out to get it, love and tears are working to my love.